Yo, fashion model, tu je tvoj príbeh. Máš ľuďom každý deň, to nie je žiadna víra. Na TikToku žobriš prachy, že vraj na veterinu, ale peniaze míňaš na cigy a drahé jedlo. Kam ideš s týmto mínusom? Rýko musí na veterinu, potrebuje liečbu, ale keď prídu prachy, ty ich spáliš, to je zlá hra. Ľudia ti veria, posielajú cash na tvoj účet, ale Rýko je stále doma a ty si z toho robíš prdel. Fashion model, prečo klameš stále? Ľudia veria tebe a ty len bereš ďalej. Peniaze na Rýka, všetko ide vedľa. Pravda je iná a to je tvoja bieda. Obraz na TikToku, všetko je to fake. Ľudia chcú pomôcť, ale ty robíš len clickbait. Exekútori za dverami čakajú na teba. Dlhy rastú, časti beží, kam to povedie. Máš blokovaný účet, splatky nezaplatené. Ľudia ti pomohli a ty sa len smeješ. Sú tu tí, čo veria, že zachrániš Rýka, ale ty si stále klamárka, to je tvoja pýcha. Fashion model, prečo klameš stále? Ľudia veria tebe a ty len bereš ďalej. Peniaze na Rýka, všetko ide vedľa. Pravda je iná a to je tvoja bieda. Na čo sú ti drahé suroviny, keď Rýko trpí? Cigarety v rukách, srdcia ľudí sú zlomené. Myslí na to, čo robíš, klamstvá ťa dosihnú. Pravda vyjde najavo a ty stratíš, všetkých uvidíš. Prečo klameš stále? Ľudia veria tebe a ty len bereš ďalej. Peniaze na Rýka, všetko ide vedľa. Pravda je iná a to je tvoja bieda. Fashion model, prečo klameš stále? Skutočná pravda vyjde najavo už čoskoro. Ľudia chcú pomôcť, ale musíš byť fér. Rýko si zaslúži viac, než len tvoj špinavý dym a klam.